Čiže máme tu dva telefóny. Jeden je Samsung S5 mini, ktorý je na reklamáciu, druhý je pre porovnanie Huawei. Prvé zapneme telefóny, aby sa nám rozsvietila obrazovka. Na obidvoch je rovnako automatický jas. Tu vidíme, že na tom Samsungu je automatický teda displej tmavší, nerozsvietil sa dostatočne. Na dennom svetle na slnku ho skoro vôbec nevidno. Teraz ukážeme, keď zrušíme automatický jas, ako sa rozsvieti displej. No, takto sa rozsvietil. Hore je vidno, že je aj automatická rotácia obrazu nastavená. Dobre, teraz prejdeme na fotografiu. Vlastne tu ukážeme, že aj keď je rotácia obrazu, tak sa neobracia fotka. A daj tú druhú fotku. No, tu napríklad sa tiež objavila jedna chyba, že pri prehľadaní fotiek sa nezobrazila celá fotka, ale zostal tam taký sivý pás a z toho sme urobili screenshot do telefónu. No, teraz zavolaj, aby sme ukázali, že nefunguje senzor. Zvoní, prikriem, nič. Nič. Dobre. A teraz skúsim ukázať ten servisný mód. Hviezdička, mriežka 0, hviezdička, mriežka 0. To je senzor. Funguje. Prečo? No ešte raz. No tak už nefunguje. Tak toto sa mi ešte nestalo, aby zmrzol telefón. Telefón sa vypol sám. No, sa reštartoval. No, vyskúšame fotky teraz. Väčšinou po reštarte sa chyba odstráni. No, tentokrát sa neodstránila. Automaticky jas dáme. Otáčanie nemáš. Teraz sme ešte raz otáčanie obrazu sme nemali zapnuté tentokrát, ale to sa nejako vyplo samo, neviem. Skús znova fotky.
No tentokrát funguje už. No ale to je vlastne tým, že vždycky po reštarte sa tá chyba odstranila.